Knižný kompas. Podcast o čítaní z vydavateľstva a knižnej distribúcie IKAR. Niekedy musíte za svojim snom kráčať naozaj trpezlivo, vytrvalo a nenechať sa odradiť. Vezmite si britskú spisovateľku Angelu Marsonsovú, ktorá vytvorila fantastickú sériu s vyšetrovateľkou Kim Stoneovou. Marsonsová neuveriteľných 25 rokov presviedčala vydavateľov, aby ju začali vydávať. Áno, 25 rokov. Neustále ju odmietali, no ona sa nevzdala. Potom vydala 3 knihy svojej série v digitálnom vydavateľstve Booktuter, ako e-knihy, kde mimochodom vydal svoj hit Dievča v ľade aj Robert Brinza, a z Marsonsovej sa stala hviezda. Opustila svoje zamestnanie ako členka ochranky v obchodnom dome a za 3 roky predala 3 milióny kníh. Dnes patrí k uznávaným autorkám detektívok. Aj o jej novinke budeme hovoriť v dnešnom podcaste. Vítajte a príjemné počúvanie želá Milan Buno. V tejto epizóde budete počuť rozhovor s Ondrejom Mackom, šéfredaktorom časopisu Touchit, o knihe Edwarda Snowdena, internete a sledovaní. On tam na jednej časti popisuje, že ku každej osobe na území Spojených štátov amerických boli vedené kompletné záznamy, a to vrátane prezidenta. A to som teda otváral oči. Tipy na novinky Padlý dedič, Polámané kosti, Cudzinec a Encyklopédia o joge. Rebríček TOP 3 najpredávanejšie romance za uplynulý rok a prezradíme, ako funguje zákon príťažlivosti. Rozhovor zo zákulisia kníh. Muž, ktorý riskoval všetko, aby odhalil americký systém masového odpočúvania a sledovania verejnosti. Tak meno Edward Snowden poznáme asi všetci a poprvý raz sa tento mladík rozhodol opísať príbeh svojho života v knihe, ktorá sa volá Trvalý záznam. Možno ste už čítali, kniha vyšla koncom januára a ako sme sa tu rozprávali, tak so záujmom si tú knihu prečítal aj Ondrej Macko, šéfredaktor časopisu Touchit. Človek, ktorý sa venuje moderným technológiám už 30 rokov. Vítajte, Ondrej. Ďakujem pekne, všetkých pozdravujem. Čo hovoríte na tú knihu Trvalý záznam od Edwarda Snowdena? Páčila sa, aké máte dojmy? Ohromná kniha. Veľmi sa mi páčila a musím povedať, že som ju prečítal s takým pôžitkom. Vy ste mi ju poslali, tak keď to bolo ešte také veľmi, že to bolo práve v stave zrodu, ako súbor. A ja som bol zrovna na výstave CES v Las Vegas, takže som to mal také priame prepojenie, že som to čítal v Amerike. Aha, áno. Tak to bolo ešte tak viacej podfarbené. Mimochodom, na jednej časti on tam aj dokonca spomína, ešte keď bol mladý, že mu posielali jeho kamaráti novinky zo spotrebiteľského veľtrhu v Las Vegas, tak ktorý som si povedal, veď ja som tu, tak to ako keby bol spolu so mnou. Veľmi autentické. Veľmi autentické to bolo. Veľmi sa mi to páčilo, že teda som vlastne v tých častiach chodil, kde on reálne bol. Aj podľa mňa je to veľmi inteligentne napísaná kniha, poučná a zábavná. Napríklad som sa bavil, ako on prvýkrát hekol doma čas, keď bol ako chlapec a nechcelo sa mu ísť spať. A chvíľami akoby som mal vedľa seba kamaráta, ktorý mi rozpráva svoj životný príbeh. Mali ste aj vy tieto pocity? Veľmi dobre je to preložené. Mm-hmm. A musela to byť makačka, teda urobiť to. Je to tam aj vidno, že tam je taký ten americký spôsob vyjadrovania sa. Veľa je tam takých skratiek, čo Američania milujú. Ano. Čokoľvek, čo je názov organizácie alebo nejakého spolku, tak je stále nejaká skratka. A mne sa tam páčilo, nielen ako doma hekol ten čas, ale ako prišiel na to, ako funguje ten systém v škole a vedel, že aká je minimálna podmienka na to, čo urobiť, a pritom s minimálnou námahou, aby nebol vyhodený zo školy. Áno, presne, taký malý špekulant. Taký špekulant, potom teda nie, že by prišli, on sa priznal, že čo robí, a potom zmenili ten systém podľa neho, ale ten učiteľ ho pochválil, že áno, prišiel si na to, takže asi si šikovný, nestratíš sa. Inak pre vás, ktorí ste ešte náhodou nečítali Trvalý záznam, Edward Snowden píše o svojom detstve, ako sa zoznamoval s počítačmi, ako hral hry, prenikal do toho sveta internetu, ako mu mama dávala od malička tie matematické úlohy, píše o hackovaní, o prvých diskusných fórach, stránkach typu hot or not a tak ďalej. Popisuje aj to, ako sa dostal k práci pre vládu.
Práve to je asi podľa mňa taká najzaujímavejšia časť knihy. Veľmi názorne totiž odhaľuje, aký sme sledovateľní, akú digitálnu stopu vytvárame. Určite ste ako odborník už vedeli o mnohých tých veciach, ktoré tam popisuje, ale možno niektoré pasáže vás predsa len prekvapili, šokovali, zaskočili? No, na niektoré som si aj pospomínal. On teda ešte v tých začiatkoch tam popisuje, ako som povedal, začínal s internetom a to veľmi to súviselo s tým, ako som začínal s internetom aj ja, takže pre mladších ľudí len poviem, že takedy bola doba, že internet to neznamenalo, že si pichnem, no už dneska ani nie. Dneska len sa pripojím na Wi-Fi a idem, ale toto za našich mladších čias asi neexistovalo. Takže ja si pamätám takéto bzučanie. Keď sme sa cez pevnú linku pripojili, potom to bola hrôza, to trvalo strašne dlho. Áno, ja si pamätám ešte dokonca, keď sa ukladali teda tie programy alebo dáta na magnetofónovú pásku a to ste trpli, že teda či to prečíta alebo nie, tak už ako keby som sám dokonca chcel vyrábať tie zvuky, aby to teda fungovalo, takže on toto prešiel. To sa mi páčilo, že som sa tak trocha vrátil do toho slídla spreť. Ako vedel som o tom, že sa sleduje, ale on tam na jednej časti popisuje, že ku každej osobe na území Spojených štátov amerických boli vedené kompletné záznamy, a to vrátane prezidenta. A to som teda otváral oči, že si tam on mohol pozrieť na to, že čo on teda robí takýto človek, alebo teda, že sa vie dostať takým skoro intimným informáciám o tom, že ako on telefonuje, s kým a podobne. Takže tu som bol teda fakt zaskočený, že kam až ďaleko to išlo, a to napriek tomu, že Ústava Spojených štátov je priamo v protiklade s tým. On až keď vycestoval, tak si uvedomil, aký, nazvem to americký, je celý ten internet, pretože tie káble, satelity, servery, komunikačné veže, to všetko je pod americkou kontrolou. Obrovská časť internetovej infraštruktúry, až tuším 90% globálnej internetovej premávky, veď z toho mrazí. Vyše 90% je to. Tam sa to zrodilo, takže má to svoje opodstatnenie, že je to všetko tam, ale že sa to všetko tam zgrupuje a stále. To bolo prekvapenie aj pre mňa. Ja som pozeral takú mapu internetu potom. Mm-hmm. Už potom, keď som prišiel domov, tak som vedel dokonca urobiť to, že som si, ako som si čítal, tak niektoré veci som potom vyhľadával na Google a dával si to tak dokopy, takže som si vyhľadal mapu internetu a tam sú naozaj tie podmorské káble natiahnuté, nakreslené. Mm-hmm. A všetky sa sústredujú ani nie tak v Spojených štátoch amerických, ako v konkrétnom mieste. Takže sú dve také miesta. Jednak je v okolí Pentagonu a druhá je to v okolí Silicon Valley. Takže to sú také dve hlavné centra, kde prúdi všetok ten internet. Ako to bolo pre mňa zaujímavé takto sledovať. Osobne som si myslel, že tá Ázia, tá Čína, že to už prerazilo aj sem, ale nie, nie je to ešte. Presne. Mňa tiež bavila tá časť, kde opisoval postupné kroky a dôvody, ktoré ho viedli k tomu samotnému odtajneniu. Ako ste sa vy dívali, keď ste čítali v tej knihe na práve túto jeho morálnu povinnosť, ktorú ale najmä vláda Spojených štátov nazývala zradou? On mal 30 rokov, to znamená, že Mladučky. Život pred sebou, dá sa povedať, a vedel, že to, čo urobí, znamená jeho koniec, minimálne v tom význame, ako dovtedy žil svoj život. Zároveň to znamenalo pre ňoho aj veľké odlúčenie od rodiny a dokonca spôsobenie aj tých problémov pre tých ľudí, ktorí boli najvzácnejší, a urobil to napriek tomu. Takže ja som dvakrát som si prečítal tú časť, keď teda postupne prišiel na to, že čo všetko teda sa tam vlastne deje, a videl to priamo pod rukami. To bolo zaujímavé, že on vlastne ako systémový administrátor mal také možnosti, vykonal teda určité previerky a dostal sa tak, že vedel jednotlivé dokumenty sa dostať aj k tej najvyššej, s najvyššou stupňom ochrany. A to vlastne mu dávalo tú možnosť získať tieto informácie. A potom sa prebudila tá morálna sila v ňom s tým, že keď on to neurobí, tak to bude stále len pokračovať. Ja som si inak až po dočítaní tej knihy po prvý raz úplne uvedomil, ako veľmi riskoval, čo všetko on obetoval, ten slobodný svoj život, rodinu, svoj bežný život, lebo teraz musí vlastne žiť v Rusku, v exile, čiže toto bol naozaj veľmi silný moment tej knihy. Hej. A ešte predtým teda on si vybral krajinu, kde sa teda vlastne stretne s novinármi, lebo vybral si tých novinárov, a to bol teda Hongkong. Mm-hmm. Jednak za to, že to bolo blízko pri Číne, zároveň dalo sa po anglicky rozprávať, a za ďalšie, že tam mal aj teda tú možnosť, tak povedať, silné médiá, zastúpenie silných médií, ale neskôr teda ten Hongkong nebol z toho nadšený, že on je tam, takže musel odísť, a to som tiež, on mal teda nie len do Moskvy naplánované, chceli ísť do Ekvádoru. Do Ekvádoru, áno, ale prestupoval v Moskve. Počas letu mu vlastne americká vláda zrušila víza, takže on vlastne doletel s tým, že nemohol ďalej pokračovať, pretože
jak si jeho pás nebol už platný. Tak, a zostal tam trčať už niekoľko rokov a ja vlastne odtiaľ po prvý raz podal tento svoj príbeh. Inak keď to teraz o tom rozprávame, tak to všetko znova prežívam, lebo tá časť príbehu, kde sa rozhodol zverejniť a začať robiť tie potrebné kroky, čiže vymazanie súčasného života, kopírovanie, šifrovanie tých dokumentov, to, ako ich vlastne dostať z Ameriky do zahraničia, to všetko sa normálne čítalo ako napínavý thriller. Tam bola dôležitá Rubiková kocka a používal microSD karty ako maličké, teda to vyhodnotil ako najlepšie médium, pretože sa to dalo dať zaintegrovať do tej kocky a takto prešiel cez všetkých strážnikov a jednoducho dostal to von. Tým, že nepotreboval to posielať cez internet, čo by bolo jasne viditeľné a nájditeľné, akože kto bol ten zdroj. Zároveň to neboli USB kľúče, ktoré z jeho pohľadu boli veľké a rozpoznateľné, že je to niečo nebezpečného, takže vybral si microSD karty a tie nalepil na Rubikovú kocku, tak som tak... Dokonca som našiel tú svoju Rubikovú kocku a pozeral som... Ja som myslel, že to skúsite, lebo... Neskúšam, nemám čo ukradnúť, lebo nedostávam sa k takýmto informáciám, ale asi by sme to vyskúšali. Ako počujete, oplatí sa prečítať túto knihu Trvalý záznam, je to naozaj skvelá kniha. A ja ešte na jednu vec som si teraz spomenul, ktoré pasáži hovoria, to sa vlastne týka všetkých nás. Všetci poznáme to tlačítko delete, čiže zmazať a myslíme si, že keď niečo zmažeme, že je to preč, ale on nádherne ukázal, že to je jeden obrovský omyl, že aj keď niečo akože zmažeme, tak to stále niekde zostáva a môže nás to dostať neskôr do problémov. Je to tak. My sme mali na to nedávno taký veľký článok, lebo toto si bežne ľudia myslia. Ako je to so zodpovedným, nedeštruktívnym zmazaním dát a deštruktívnym. Deštruktívne znamená, že rozbijete to médium, ten pevný disk, alebo zlomíte ten USB kľúč a podobne. Niekedy je to najlepšie riešenie. To nereštruktívne, to strašne dlho trvá. Ak chcete naozaj zmazať, lebo to, čo vy urobíte cez to delete, to poviete tomu operačnému systému. Ty, operačný systém, ak budeš potrebovať uložiť niekde dáta, toto je miesto, kde môžeš dávať. Pokiaľ nič medzi tým tam nedáte, tak tie údaje stále tam sú, ako boli, ako ich Pán Boh stvoril. Ale len vtedy, keď to prepíšete niečím, tak vtedy sa to jaksi zmení. Tak, a ešte to, že čím prepísať, to nie je také jednoduché. To je celý postup, že najprv nulami, potom jednotkami, potom náhodným vzorom a toto môže trvať v prípade takých diskov, ako dneska máme niekoľko desiatok hodín. Takže je to taká robota, naozaj poriadne po sebe pozametať. Presne aj o tomto sa dočítate v tej knihe. Ondrej Macka ju prečítal, Trvalý záznam, odporúča. Vždy každého hostia sa pýtam aj nejaký ďalší knižný typ, čo ste povedzme naposledy ešte dobre čítali alebo nejakého svojho obľúbeného autora. No chcem si pozrieť tú knihu, čo som tu dostal, lebo to vyzerá, to je presne taká moja téma. To hráči tam takú... Ktorú takú, teraz myslíte? Myslím ten Auschwitz. Á, jasné, tetovač z Auschwitzu, Heather Morrisová, úžasný, skutočný príbeh. Ja som príbeh. Troška som si to teda nakusol som tú knižku, ale teraz si ju rád prečítam, lebo tetovač je, akože viem o tom, že je to dobrá kniha v tom, že sa vlastne popisuje viacej dianie v rámci toho nacistického vyhľadzovacieho tábora a s tým, že sú tam aj zverejnené tie veci, ako on sa dokázal vymaniť z toho, že bol obyčajný väzeň, že sa dostal do takej vyššej kasty a potom myslím si, že nejak to skončilo s tým, že ho odhalili alebo podobne niečo iné, takže na to sa teším, ako si to prečítam. Ale toto je presne taká moja literatúra, taká, že je to ťažká téma, to si rád prečítam a takáto literatúra ma veľmi baví. Dobre, ja verím, že sa vám to bude naozaj páčiť. Tú knihu máte dokonca aj s podpisom Heather Morrisovej, tak niekde do knižnice si založte. To je tip aj pre vás. No a ak máte chuť pozrieť sa teda zblízka na internet, ako funguje, ako sme neustále sledovaní, ako Edward Snowden odhalil informácie o budovaní systému, ktorý je schopný zaznamenať každý náš e-mail, SMS-ku, telefonát, tak si prečítajte knihu Trvalý záznam. Za zaujímavé postrehy k tejto knihe ďakujem Ondrejovi Mackovi, šéfredaktorovi časopisu Tači. Ďakujem veľmi pekne. Počúvate podcast Knižný kompas. Verím, že vás predchádzajúci rozhovor zaujal a ten ďalší môžete viesť v podstate vy. Do štúdia príde riaditeľka vydavateľstva IKAR Valéria Malíková, aby sme sa pozhovárali o tom, ako funguje knižný biznis, ako sa rodia knihy, koľko stojí ich výroba. Jednoducho všetko, čo vás o vydavateľstve zaujíma. Píšte svoje otázky na e-mailovú adresu podcasty@ikar.sk. Vybrané otázky položí moje hostke a piatich z vás odmeníme knižným darom. Čekom. No a možno to bude aj niektorá z týchto noviniek. IKAR. Čítanie pre celú rodinu.
Musím priznať, že milujem sériu s vyšetrovateľkou Kim Stounovou, pretože Kim je z mesa a kosti, vidieť v každom ďalšom diele jej vývoj, napredovanie, k tomu krátke kapitoly, originálne zápletky a veľmi čítavý štýl. Jednoducho lahôdka pre milovníkov krimi. V novinke Polámanej kosti začne Kim vyšetrovať prípad zavraždenej prostitútky a opusteného trojmesačného bábetka. Čoskoro pribudnú ďalšie mŕtve dievčatá, ktoré poskytovali sexuálne služby a vraždy sú čoraz brutálnejšie. Zdá sa, že sériový vrah sa rozhodol loviť ženy živiace sa sexom. Polámané kosti sú príbeh o zneužívaní ľudí, o novodobom otrokárstve, o tajomstvách a neraz aj traumách z nášho detstva. Je to 7. diel série, v origináli ich už vyšlo 12 a celkovo by mala mať séria s Kim Stounovou 16 dielov. Tak verme, že Angele Marsonsovej sa bude dariť udržiavať vysokú kvalitu svojich príbehov a že sa jej ešte dlho bude držať aj literárna múza. Joli. Knihy pre mladých. Ďalší výborný joláč do vašej zbierky. Od Erin Wattovej vyšli v slovenčine úspešné hity Papierová princezna, Prekliatý princ, Palác klamstiev a teraz je tu Padlý dedič. Sledujeme príbeh Istona Royala, ktorý je bohatý, inteligentný a sebavedomý krásavec, vie si užívať život a pri jednom svojom výstrelku spozná Hartley, na pohľad tuctové dievča. A jeho život sa zrazu zmení od základov. Easton ju chce, túži po nej, ale Hartley ho odmieta. Musím povedať, že rozprávanie Eastona je naozaj vtipné, miestami uletené, pútavé, úprimné. Je to mladík, ktorý má dar dostať sa do problémov. Hartley chce byť zasa takou sivou myškou, ktorú nevidno, takže stred týchto dvoch ľudí musí zaiskriť. Hartley je pre Eastona v podstate takou výzvou. Už ho prestáva baviť divoký život, alkohol, bitky, sex a kvôli Hartley by sa mohol zmeniť. Alebo predsa len nie. Padlý dedič je vynikajúci new adult, ktorý vás chytí, dynamický, emotívny a krátky úryvok prečíta Dado Nať. Pani Manová so mnou vytrvalo flirtuje od začiatku školského roka. Po týždni zvodných pohľadov si dám povedať a idem na to. Samozrejme, nie je to správne, ale to je na tomto najvzrušujúcejšie pre oboch. Naša stredná, Astor Park, zvyčajne nezamestnáva mladé sexy učiteľky. Vedenie školy vie, že na to je tu priveľa unudených, dospievajúcich boháčov. Brali by to ako výzvu. Riaditeľ Beringer už musel ututlať minimálne jeden vzťah medzi učiteľom a študentom. A v tomto prípade sa nespolieham na školské klebety, viem to presne. Pretože práve ja som bol jeden z nevhodného páru. Príroda. Fauna, flóra a životný štýl. Vydavateľská značka Príroda prináša perfektnú príručku o joge. Sú tam fakty, sú tam zaujímavosti a najmä ilustrácie s opismi o tom, ako telo pri jednotlivých pozíciách pracuje, ktoré časti zapájate a aký to má pozitívny vplyv na vaše telo, svaly, šľachy, na kĺby či dýchanie. V prvej časti sa dozviete viac o anatómii ľudského tela, čo je dôležité pre pochopenie tej druhej časti, a to sú jednotlivé ásány, pozície v sede, v stoji, na zemi. Všetky podrobne popísané a vysvetlené. Veľmi ma bavila aj posledná časť, odpovede na časté otázky o ohybnosti, meditácii, o starostlivosti o chrbticu, liečbe jogou či mentálnom zdraví a strese. Kniha je absolútne aktuálna, vyšla vlani v londýnskom Dorling Kindersley, ktoré možno poznáte, patria medzi top svetových vydavateľov farebných, ilustrovaných a veľmi kvalitných encyklopédií. Slovenský spisovateľ. 70 rokov vo vašej knižnici. Nielen Ikar tento rok oslavuje 30 rokov, ale aj slovenský spisovateľ. Ten dokonca okrúhlých 70 rokov a stále prináša veľmi zaujímavé knihy aj od slovenských autorov. Novinka Zákon príťažlivosti je pikantný, šteklivý, iskrivý slovenský román, ktorý dokazuje, že láska prichádza, keď ju najmenej čakáme. Je to takých slovenských 50 odtieňov. Určite nie banálna tuctová story o láske, ale príbeh o tajných snoch, túžbách, vášni a nehe. Príbeh o vzťahoch, ktoré nás trápia, keď máme sladkých 16
aj keď máme po 30-ke, či dokonca po 40-ke. Lebo autorka Katarína Kuniková v tom má jasno. Každý chce zažiť tú čistú, pravú, nefalšovanú lásku. S tou vášňou, tými túžbami, triáškou, extázou dotykov, s tými šteklivými pocitmi motýlov žalúdku a búšaním srdca. Kvôli láske sme ochotní urobiť všetko, obetovať všetko. Kvôli láske sa stávajú s baránkou vlci a s vlkou baránky. Láska to je neskutočný prísun endorfínov a radosti. Láska je čistá eufória, je fascinujúca a lieči. A o tom je zákon príťažlivosti. Top 3 rebríčky. A pri romantike ešte zostaňme. Dnes sa pozrieme na najpredávanejšie romance vydavateľstva IKAR za uplynulý rok. Na treťom mieste je historická romanca Skrotený burlivák od Lizy Klejpasovej. Piatá časť série historických romancí Osudy rodu Ravenelovcov. Príbeh o krásnej mladej vdove Lady Clarovej a Vestovi Ravenelovi, drzom a skazenom mladíkovi. Už kedysi v minulosti mali spory, a teraz sa opäť stretávajú, ale za iných okolností a v inom citovom rozpoložení. Dvojkou v predajnosti romancí je Žiadnu lásku, len sex od Vicky Landovej. Sexy, pikantný príbeh, ktorý by ste asi nemali čítať cestou do práce, bolo by to červenanie na vás vidieť. Je to príbeh o Natalii, ktorej šarmantný a inteligentný Hunter dá ponuku. 8 týždňov neviazaného sexu, bez záväzkov, žiadna láska. No ale poznáte to, človek mieni, pán Boh mení. Na najpredávanejšou romantickou knihou bola za uplynulý rok vlastne celá séria Jedna noc od Jody Ellen Malpasovej. Sľúbená, zakázaná a odhalená. Príbeh o Livy a atraktívnom Millerovi, plný horúcich vášnivých boskov, objatia nežných dotykov. Samotná autorka Jody Ellen Malpasová sa po dopísaní vyjadrila, plakala som pri tom, smiala sa a aj kričala. Počúvate podcast Knižný kompas. Ak máte radi Norsko, mám tu pre vás ešte jeden výborný tip. Pavel Božík je Slovák, ale rozhodol sa skúsiť žiť v krajine fjordov. Chcel napísať knihu ešte na Slovensku, ale až keď odišiel žiť do Norska, jedného dňa mu skrsol nápad na príbeh o úspešnom hudobnom producentovi Jakubovi, ktorého znechutil život na Slovensku, omrzelo ho to tu, no a rozhodol sa začať odznova v Norsku. Práve o tom je kniha Cudzinec od Pala Božíka, ktorý teda žije v Norsku, a tak som sa s ním na diaľku spojil, aby mi prezradil viac. Keď vraj dostal nápad na príbeh, postavy ho zrazu prenasledovali všade. V kaviarni, v obchode, v električke, ako by si samé hľadali cestu do príbehu. Chcel som, aby z cudzinca stálala pohoda, žiaden náročný príbeh, pohodové čítanie na večer, víkend či dovolenku. Hlavná postava Jakub si v ňom vlastne žije svoj sen, v ktorom, ako to už býva, sa objavia aj sichravé dni, kedy treba zabojovať. V Jakubovom vysnenom svete sa v jeden deň všetko zvrtne, no ani na okamih sa nevzdáva. Veci sa nečakane ukladajú do skladačky, akú dokáže vymyslieť iba sám život. Knižný kompas. Podcast o čítaní z vydavateľstva a knižnej distribúcie IKAR. Dobrej knihe treba dobrých čitateľov, povedal svojho času francúzsky spisovateľ Victor Hugo. Myslím, že máme veľa dobrých čitateľov. Ďakujeme vám za množstvo pozbudzujúcich odkazov a e-mailov. Budeme radi, ak naše podcasty ohodnotíte aj v appke, v ktorej ich počúvate. Nie, že by nám počet hviezdičiek alebo tie pozitívne komentáre hladkali naše ego, určite potešia, ale hlavne hodnotením zvyšujete možnosť, že sa podcast o knihách a čítaní dostane k ďalším podobným milovníkom kníh, ako ste vy. Na záver ešte pripomínam, že budúci týždeň bude mojou hostkou riaditeľka vydavateľstva IKAR Valéria Malíková. Stále môžete posielať otázky o tom, čo vás zaujíma o vydávaní kníh a fungovaní vydavateľstva na e-mailovú adresu podcasty@ikar.sk. Vybrané otázky položím svojej hostke a piatich z vás odmeníme knižným darčekom. Ďakujem, že ste boli s nami. Prihláste sa na odber našich podcastov na Spotify alebo v apkách Apple a Google Podcasty. Pozdravuje vás Milan Buno. Knižný kompas. Podcast o čítaní z vydavateľstva a knižnej distribúcie IKAR.